Druhý pilier, momentálne dosť omielaná téma nielen v médiách. Na stole je jeho opätovné otvorenie, v poradí už 5. a koalícia na čele so Smerom láka ľudí, aby z neho vystúpili. Ako funguje náš dôchodkový systém, na čom sú založené jednotlivé piliere, ich výhody, nevýhody a hlavne oplatí sa v druhom pilieri zostať alebo z neho vystúpiť. Na všetko sa dnes pozrieme, skúsime si veľmi v jednoduchosti vysvetliť, bez nejakých zložitých výpočtov, ako to u nás s dôchodkami funguje a na záver sa s vami podelím aj o to, ako to mám ja. Čím ale samozrejme absolútne netvrdím, že je toto najlepšie riešenie. Poďme na to. Začneme pekne postupne jednoduchým popisom dôchodkového systému na Slovensku. Postavený je na 3 pilieroch, ktoré sa navzájom doplňajú, aby nám zabezpečili aký taký príjem v starobe. Prvý pilier to je ten bežný štátny dôchodok, ktorý spravuje sociálna poisťovňa. Peniaze doň putujú z vašich odvodov a hneď sa aj rozdeľujú medzi terajších dôchodcov. Čo je dosť podstatná informácia, keďže dodnes stretávam ľudí, ktorí tvrdia, že si v prvom pilieri sporia na dôchodok, čo je samozrejme hlúposť. Preto sa aj tento systém volá priebežný a funguje na princípe solidarity, kde zopakujem, súčasní pracujúci prispievajú na dôchodky súčasným dôchodcom. Prečo hovorím prispievajú? Pretože tento systém je už roky vo finančnej nerovnováhe. Kvôli starnutiu populácie, nízkej miere pôrodnosti a nedostatočnému počtu pracujúcich sú príjmy z odvodov nižšie, než sú výdavky na dôchodky. Prvý pilier je dlhodobo v problémoch a jeho problémy sa skôr prehlbujú, než riešia. Čiže kým tu budú celoplošne kdejaké 13. dôchodky a bezbrehé rozdávanie, k zmene určite nedôjde. Riešenia nie sú zložité, stačí pár analýz a rozdeľovať peniaze adresne, no nikto si to nelajzne, keďže ide o stratu veľkého počtu voličov. Predstavme si druhý pilier, tým je starobné dôchodkové sporenie, čo je systém, v ktorom si časť svojich odvodov presuniete z prvého priebežného systému a sporíte si ich na osobnom účte v správcovskej spoločnosti, kde sa tieto peniaze investujú a ak trhy rastú, tak zhodnocujú, ak klesajú, tak samozrejme prerábate aj vy. Malá vsúka. Ak ste videli moje predchádzajúce videá, tak už ale viete, že poklesy na trhoch sú úplne normálne, ak sa tu navzájom nevyvraždíme a nedôjde k celosvetovému kolapsu finančného systému, tak je veľká pravdepodobnosť, že trhy pôjdu stále pomaličky hore. Vidíme, ako sa každým rokom posúvajú hranice poznania, inovujeme, zvyšuje sa efektivita pracovných činností. Nemyslím si, že by sa to malo jedného dňa uťať a vrátime sa na stromy alebo do jaskyne. Konec súky. Ďalšou funkciou druhého piliera bolo, že mal zároveň odbremeniť ten prvý, aby ho nebolo nutné stále dotovať a ľudia by si časť peňazí zhodnocovali sami cez spomínané investície. Tretí pilier je zas dôchodkové doplnkové sporenie, čiže DDS. To je úplne dobrovoľné sporenie, ktoré si môžete zriadiť sami a môže vám naň prispievať zamestnávateľ. Znovu. Peniaze investujete a zhodnocujete prerozdelením do fondov správcovských spoločností. No a potom je tu ešte štvrtý pilier, kedy si investujete už naozaj sami, bez potreby nejakých správcovských spoločností, idete sami na seba z vlastného vačku. Jeden z možných štvrtých pilierov je investovanie do ETF, ktoré vlastne popisujem v mojich edukačných videách. Teraz sa detailnejšie pozrime na plusy a minusy každého piliera. Prvý pilier, jeho kvázi výhoda je, že nič neriešite. Nastúpite do práce, odvádzate peniažky a veríte, že ak sa dožijete dôchodku, budúci pracujúci sa vám naň zložia. Jeho výšku si v podstate nemáte šancu vyrátať, keďže jeho parametre sa v rámci politického boja stále menia a tak by ste výšku vášho dôchodku mohli len odhadovať. A čím mladší ste, tým by bol odhad viac vzdialený od reality. Keďže na ne máte nejaký vplyv a neexistuje momentálne možnosť doň peniaze neodvádzať, nemusíme sa mu nejak podrobne venovať. Prvý pilier by mohol mať na papieri snáď ešte jednu výhodu. To je aká taká odolnosť voči finančným krízam, keďže nie je závislý od investícií na kapitálových trhoch a nie je teda priamo ovplyvnený ich výkyvmi. V skutočnosti akékoľvek krízy vplývajú na vaše peňaženky, či investujete alebo nie, čiže táto výhoda je fakt len teoretická. Pri prvom pilieri je ale dôležité pochopiť jeho nevýhody. Ako sme skôr spomenuli, jeho najväčším problémom je demografické riziko. Klesá počet pracujúcich a rastie počet dôchodcov. Tento trend sa dá samozrejme zvrátiť, buď migráciou, to znamená, že umelo navýšime počet pracujúcich prijatím migrantov z iných krajín, ktorú na Slovensku vehementne odmietame, lebo máme pocit,
Musím uznať, že niekedy aj oprávnene, že z gumených člnov, ktoré priplávajú po Dunaji, zväčša nevylezú doktori a raketoví inžinieri, ale hlavne teroristi. Tak sa tu radšej zatvárame, migrantov posielame ďalej do Nemecka, do západnej Európy, kam ale pre výdinu lepších pomerov aj reálne chcú ísť. Čo nás privádza zase k druhej možnosti záchrany dôchodkov, väčšej pôrodnosti, ktorá sa dosahuje ekonomickou stabilitou krajiny a všeobecne kvalitou života obyvateľstva. To však na Slovensku momentálne tiež nevidíme a krajina skôr stagnuje. Väčší pesimista by povedal, že sa priam rútime do záhuby. Ďalšia nevýhoda prvého piliera, nikto nič nededí. Nedosiahnete na dôchodkový vek, peniaze si rozdelia ostatní. Tešiť vás však môže to, že so zlou ekonomickou situáciou sa zhoršuje aj zdravotná starostlivosť a tým pádom bude aj viac mŕtvych. No aby sme to ešte okorenili, ak by sa splnil vlhký sen niektorých politikov o vystúpení z EÚ, tak sa pripravme na to, že kurz novej slovenskej koruny voči euru neostane príjemných 30,126, ale jej hodnota by voči euru a iným svetovým menám s vysokou pravdepodobnosťou prudko klesla. Čiže politické a inflačné riziko sú ďalšími rizikami prvého piliera. Poďme na druhý pilier. Jeho výhodou je momentálne, a znovu zopakujem momentálne, že peniaze, ktoré si doň presúvate, sú stále vaše. Sú na vašom osobnom účte v správcovskej spoločnosti a v prípade vášho úmrtia sa dedia. Zbytočne si budeme detálne opisovať možné výplatné fázy, keďže sa ich parametre môžu a istotne budú časom zase meniť, no v jednoduchosti je to proste tak, že sa peniaze v druhom pilieri dedia, či sa dôchodku dožijete alebo nie. Už len pre túto výhodu sa v ňom asi oplatí byť. Ďalšou výhodou je potenciál vyššieho dôchodku vďaka investovaniu na kapitálových trhoch. Ako sme si ukázali aj v iných videách a spomenuli aj pred chvíľkou, pri dlhodobom horizonte viac ako 10, najlepšie však 20 či 30 rokov je veľká šanca, že si v druhom pilieri zarobíte viac, než ak by ste ostávali len v prvom, čím zároveň diverzifikujete riziko a znižujete svoju závislosť len na štátnom dôchodku. Ak prvý pilier skončí, lebo na nebudú peniaze, budete mať aspoň niečo. Investovanie časti prostriedkov je tiež akousi formou ochrany pred infláciou. Tu však upozorňujem, že aj prvý pilier sa zvykne valorizovať a dôchodky sa každoročne zvyšovali o nejaké percentá. V 90. rokoch to bolo zväčša ad hoc, kedy sa kvôli nízkej regulácii a neexistujúcim pravidlám zvyšovali dôchodky kde ako a nerastli v súlade s infláciou, prípadne nekorešpondovali s rastom miest. Nejakých 20 rokov dozadu sa začal mechanizmus valorizácie opierať o infláciu a tak sa dôchodky zvyšovali podľa jej rastu a v určitých prípadoch aj podľa rastu priemerných miest, prípadne ich kombináciou. Treba dodať, že aj tu dochádzalo k tomu, že v niektorých rokoch valorizácia dostatočne kompenzovala reálne zvýšenie cien, čo spôsobovalo, že kúpna sila dôchodcov sa nezvyšovala. Dnes je tomu podobne a preto sa veľa dôchodcov, treba povedať z časti oprávnene, utieka k lacným sľubom politikov. A prečo hovorím, že oprávnene? Pretože veľa ľudí na Slovensku je stále ekonomicky negramotných, nerozumejú, že bezbrehé rozdávanie povedie k bankrotu štátu, vidia, že politici kradnú a tak by si radi z tohto koláča otrhli aj oni. Dnešní dôchodcovia v minulosti nemali možnosť investovať a ak áno, tak sa mnohokrát popálili na kdejakých podvodných schémach, keďže ani ochrana ich vkladov nebola na takej úrovni, ako je dnes. Nie sa teda čomu čudovať, že väčšina z nich žije pre dnešok a nezaujíma ich, čo bude s krajinou zajtra. Poďme ale na nevýhody druhého piliera. Tou prvou je investičné riziko. Ako sme si už x-krát povedali, trhy môžu stúpať, klesať, no v dlhodobom horizonte sa toto riziko minimalizuje. Avšak stále s tým treba rátať. Správcovské spoločnosti vám preto ponúkajú rôzne možnosti zmeny fondov podľa vášho veku a predpokladaného odchodu do dôchodku. Je potom samozrejme na vás, či ich návrhy budete rešpektovať, alebo budete veriť svojmu úsudku a nasporené peniaze necháte v rizikovejších, teda akciových alebo indexových fondoch aj tesne pred odchodom do dôchodku. Ďalšia nevýhoda druhého piliera – poplatky. Dôchodcovské správcovské spoločnosti si samozrejme za správu vašich aktív nechajú zaplatiť. Poplatky sa rokmi menili, nie sú však regulované, pričom v roku 2025 je ročný poplatok za správu vášho majetku 0,4% z jeho hodnoty. Je teda dnes v podstate jedno, v ktorej správcovskej spoločnosti svoje peniaze uložíte, rozdiely v poplatkoch budú minimálne. Tu len spomeňme, že k dnešnému dňu je na Slovensku 5 správcovských spoločností. Je ňou Allianz, Kooperatíva, NN, Unica a VUB Generali.
Obmedzená voľba fondu je ďalšou nevýhodou. Hoci si môžete vybrať fond, výber je obmedzený ponukou konkrétnej správcovskej spoločnosti. Ako iste viete, zväčša máte možnosť investovať buď jednoduchým výberom garantovaného, vyváženého či rastového fondu, alebo niekde len jemne zložitejším výberom akciových či indexových fondov. Posledná nevýhoda, a asi tá najväčšia, zmeny v legislatíve a politické riziko. Aj v druhom pilieri sa rokmi podmienky menili. Napríklad taká výška odvodu, ktorá mala byť v roku 2024 6% a pomaly stúpať, je vďaka vláde Roberta Fica v roku 2025 stále 4% a vyzerá, že bude naďalej klesať, čo bude vytvárať ďalší nepríjemný tlak na prvý pilier, keďže ako sme si hovorili, v ňom sa peniaze neinvestujú a teda ho bude treba stále viac a viac prikrmovať. A nemenila sa len samotná výška odvodu, menili sa aj formy vyplácania, či už druhého alebo tretieho piliera, možnosti vstupu alebo prípadného vystúpenia z týchto pilierov. No a nedá mi spomenúť asi najväčšie politické zásahy do druhého piliera, za ktorými stáli Robert Fico a jeho vlády. Tieto v rokoch 2009 a následne v roku 2012 sporiteľom v podstate zmazali miliardy eur na ziskoch. Prvá zmena mala ochraňovať sporiteľov, pričom DSS nesmeli v krátkodobom horizonte vykazovať vysoké straty. Úspora nakoniec bola v tom, že zatiaľ čo svetové indexy rástli o desiatky percent, sporitelia v druhom pilieri zarobili percento. V 2012 zas vláda nenásilnou formou zmenila spôsob investovania peňazí na účtoch sporiteľov a DSS boli nútené presunúť usporené peniaze zo ziskových akciových alebo indexových fondov do fondov garantovaných. Výsledok: 90% ľudí skončilo v garantovaných fondoch, akciové a indexové fondy si šlapali hore v priemere 9% ročne a Slováč, ktorá bola v tých garantovaných, zarábala 1 až 2%, čo horko ťažko pokrylo infláciu. Tým 10%, čo sa vtedy obalamutiť nenechali, týmto gratulujem. Tretí pilier. A za najväčšou výhodou je príspevok zamestnávateľa. Ak vám váš zamestnávateľ prispieva akoukoľvek čiastkou, tak sa vám jednoznačne oplatí byť v treťom pilieri. Druhou výhodou sú daňové úľavy do určitej sumy. Momentálne sa jedná o sumu 180 eur, ktorú si môžete odrátať zo základu dane, čo znižuje vašu daňovú povinnosť. Za ďalšiu výhodu považujem flexibilitu a potenciál zhodnotenia, keďže výšku príspevkov si regulujete sami, môžete si ich kedykoľvek meniť, no a samozrejme tak ako pri druhom pilieri, aj tu sú vaše peniaze investované a majú potenciál zhodnotiť sa. Sporením v treťom pilieri si zároveň tiež diverzifikujete svoj príjem na dôchodku a ako sa hovorí, čím viac pásikov, tým viac Adidas, čiže čím viac pilierov, tým väčšia šanca na rozumný dôchodok. Nevýhody sú podobne ako pri druhom pilieri, čiže máme tu stále investičné riziko, keďže investície nám môžu stúpať aj klesať. Prostriedky máme viazané až do dôchodku, čiže nevieme s nimi disponovať skôr, aj keď teda oproti druhému pilieru je tu taká menšia zmena. Momentálne stále platí, že si môžete vybrať vlastné zdroje každých 10 rokov. Jedná sa teda o peniaze, ktoré ste si poslali na účet tretieho piliera vy sami. Ak sa nič nezmení, čo sa samozrejme môže, nevplyvá na vaše úspory ani politické riziko, keďže na tieto peniaze by vám naozaj nemali politici siahnuť. Opakujem, čokoľvek sa môže stať, no tretí pilier je v tomto určite bezpečnejší ako ten druhý. Nevýhodou sú takisto ako pri druhom pilieri samozrejme poplatky. No ak vám zamestnávateľ bude do tretieho piliera prispievať, ja by som v ňom zotrval. Ak vám zamestnávateľ neprispieva a peniaze si do tretieho piliera posielate iba vy sami, neoplatí sa vám v ňom sporiť. Ak už v ňom ste, vystúpiť z neho nemôžete, ale nie je dôvod posielať si doň ďalšie peniaze, keďže efekt poplatkov je v dlhodobom horizonte obrovský. Čiže ak vám zamestnávateľ neprispieva, investujte si radšej sami bez správcovských spoločností cez nejakého overeného brokera. V predchádzajúcich videách vysvetľujem celý proces, ako takto sporiť či investovať len s minimálnymi alebo žiadnymi poplatkami. To nás privádza k štvrtému pilieru, a teda vlastnému investovaniu napríklad cez ETF či akcie. Výhody a nevýhody si spomínať nemusíme, ak ste videli moje predchádzajúce videá, tak vám je všetko jasné. Ak ste ich zatiaľ nevideli, tak si ich pozrite a jasné vám to bude. Rýchla informácia k dedeniu. Prvý pilier, ako som už spomínal, jedná sa o priebežný systém a tak v ňom žiadne peniaze neostávajú, rovno sa posielajú terajším dôchodcom a teda ani nie je čo dediť. Druhý pilier.
Ak zomriete pred dosiahnutím dôchodkového veku, peniaze, ktoré máte nasporené v druhom pilieri, sú momentálne plne dediteľné, čiže vaši dediči ich získajú. Ak už dôchodok poberáte a zvolili ste si programový výber, po vašej smrti sa zostatok tiež dedí. Ak ste si však zvolili doživotnú anuitu, zostatok sa dediť nebude. Tretí pilier, podobne ako pri druhom pilieri. Aj peniaze nasporené v treťom pilieri sú v prípade vašej smrti pred dosiahnutím dôchodkového veku dediteľné. A tiež rovnako ako pri druhom pilieri, ak už dôchodok poberáte a zvolili ste si programový výber, zostatok je dediteľný. Ak doživotnú rentu, zostatok sa už nededí. Štvrtý pilier, peniaze sú vašim súkromným vlastníctvom a ako také sú plne dediteľné. Čo z toho všetko vyplýva? Pozeral som množstvo videí, článkov, kdejakých štatistík. Suma sumárum, ak ste práve vyšli zo školy a začali pracovať, pravdepodobne ste už automaticky zaradení do druhého piliera. Ak vám zamestnávateľ prispieva aj do tretieho piliera, založte si hneď aj ten a prispievajte si minimálne 15 eur, aby ste si mohli znížiť základ dane o maximálnu čiastku, ktorá v roku 2025 je tých spomínaných 180 eur. V druhom aj treťom pilieri si nastavte negarantovaný indexový fond a ak sa svet nezrúti alebo vám na sporené financie nezletne vláda, tak s veľkou pravdepodobnosťou si na dôchodku vďaka obom pilierom prilepšíte. Ak ste zamestnaní, máte pod 50 rokov a v druhom pilieri investujete do indexových fondov, nemyslím si, že je vhodné z neho odchádzať. Máte dosť času do dôchodku a indexové fondy vám stále môžu priniesť fajn zisk. A samozrejme platí to čo pre mladších. Oplatí sa vám aj tretí pilier, ak vám naň prispieva aj zamestnávateľ. Pre tých, čo sa blížia k 60-ke, majú druhý pilier a nejak sa pozabudli v garantovaných fondoch alebo sú v indexových len posledný rok, dva, je možné, že vystúpenie z druhého piliera by pre vás bolo teoreticky vhodné. No keďže už dnes je prvý pilier silne dotovaný, ani pre vás nebude mať nikto 100% odpoveď, či je fajn sa doň vrátiť. Na záver ešte informácia, ako to mám ja. Keďže mi do dôchodku ostáva ešte okolo 25 rokov a patrí medzi pracujúci pospolitý ľud, nemám veľmi nad čím rozmýšľať. Druhý pilier mám, neplánujem z neho vystúpiť, peniaze má spoločnosti NN, disclaimer, toto nie je žiadna spolupráca a investujem ich vo fonde Index Global, čiže indexovom negarantovanom fonde. Investujem ich tam aj teraz, na prahu možnej recesie a nie bohviakého výhľadu do budúcich rokov. Verím však, že po prípadných poklesoch tieto straty doženieme. Čo sa týka výberu správcovskej spoločnosti, nevidím absolútne žiadny dôvod, prečo by ste si mali otvárať druhý pilier práve v NN. Viac menej sa v prvenstve všetky spoločnosti ponúkajúce správu prostriedkov striedajú každých pár rokov, čiže nejakú extra chybu neurobíte, ak si vyberiete kohokoľvek. Linky, ako som hovoril, nájdete dole v popisku videa. Tretí pilier mám tiež. Ako som spomínal, mám ho len preto, lebo mi prispieva zamestnávateľ. Prostriedky mám rovnako ako v druhom pilieri zainvestované v indexových fondoch a aj keď sa tu znárodnenia až tak neobávam, že by sa zmenil režim. Aj tak si myslím, že v mojom veku je stále OK držať indexy a vyhnúť sa garantovaným fondom, ktoré momentálne svojim výkonom nedokážu ani len pokryť infláciu. Zopakujem, že ak vám zamestnávateľ do tretieho piliera prispieva, vždy posielajte toľko prostriedkov, aby ste mali najvyššie daňové zvýhodnenie. Ako sme povedali, teraz je to tých 180 eur za rok. A znovu, ak vám zamestnávateľ do tretieho piliera neprispieva, neoplatí sa vám posielať vlastné prostriedky, ale sporiť si pomimo na vlastné triko a vytvárať si tak štvrtý pilier. Keďže väčšina indexových fondov v druhom či treťom pilieri si aj tak dáva za benchmark fond MSCI World, ktorý som spomínal aj v mojich ostatných videách, tak nie je nič jednoduchšie, ako si vybrať ETF, čo tento fond kopíruje a sporiť si u nejakého rozumného brokera s nízkymi poplatkami. Ja to robím rovnako a popri druhom a treťom pilieri, kam vkladám to nevyhnutné množstvo prostriedkov, aby som mal maximálny príspevok od zamestnávateľa, všetko ostatné investujem sám cez dvoch brokerov Interactive Brokers a XTB, kde na mesačnej báze investujem do ETF, akcií a rovnako ich aj obchodujem. A keďže som dostal otázku, aký je rozdiel medzi XTB a Interactive Brokers, v ďalších videách ju zodpoviem a pozrieme sa aj na nejaké základy obchodovania na burze, technickú a fundamentálnu analýzu, aby ste sa vedeli na platformách týchto brokerov orientovať. Zatiaľ teda toľko, verím, že sa vám dnešné video páčilo, ak áno, hoďte mi like, prípadne odber a vidíme sa na budúce.